Zojka sa narodila 5. marca 2024 s viacerými chorobami. Downov syndróm, hydrocefalus a Fallotová tetralógia. Zoznámte sa so Zojkou, naším malým zázrakom. Jej príchod priniesol našej rodine obrovskú radosť. Čoskoro nám život priniesol výzvy. Pred otehotnením Lucia utrpela vážne zranenie chrbta, ktoré jej znemožnilo pracovať. Napriek tomu sa stal zázrak a v 20. týždni zistila, že je tehotná so Zojkou po rokoch boja s neplodnosťou. V 33. týždni lekári diagnostikovali Zojke hydrocefalus. Vo veku iba 1 mesiaca Zojka podstúpila operáciu na Fallotovú tetralógiu, vážnu srdcovú vadu. V 3 mesiacoch podstúpila operáciu mozgu na riešenie hydrocefalu. Napriek týmto prekážkam Zojka preukázala neuveriteľnú silu a odolnosť. Zojka má Downov syndróm, čo ďalej komplikuje jej zdravotný stav. Bojuje o svoj život a my sme odhodlaní jej poskytnúť čo najlepšiu podporu. Zojka je bojovníčka. Potrebujeme vašu pomoc. Váš dar môže zmeniť Zojkin život, poskytujúc jej potrebnú starostlivosť a terapiu na to, aby mohla prosperovať. Prosím, pomôžte a zdieľajte Zojkin príbeh. Spoločne jej môžeme dať šancu, ktorú si zaslúži. Sledujte jej pokroky na sociálnych sieťach.